Upozornenie pre všetkých divákov. Toto video, každý deň vydávať videa nebudem, to bude jedna vec. A druhá vec bude taká, že druhá vec už neexistuje. A čaute, som to zase ja! No konečne také video. Ako vás ste už počuli vlastne, ako Oskar Dotazník povedal, že každý deň videa nebudú. Tento challenge bude taký, no teda tento video bude challenge. Ten challenge sa nazýva Wasabi Challenge a ja tu mám zo pár takých wasabi orieškov a tieto oriešky hra spočíva v tom, že no najprv ja som ju vymyslel, vyzývam všetkých youtuberov, proste klasické wasabi oriešky, môžu byť aj CRISPR, ja som si ich zobral včera za euro. Tuto mám mobil, teda HD kalkulačku. Pardon. Kalkulačka, nie kalkulačka, stopky. Takže tuto máme stopky, neviem, či budete vidieť, takto. Keď sa táto súťaž dokončí, keď to urobí každý youtuber, československý, nie anglický, to neviem, a keď to urobí každý za najmenší čas, tak ten vyhráva. A ja by som už, to je asi spomenuté všetko, takže ja to oriešky začnem štartovať, ja sa bojím. Strašne bojím. Potom vlastne ešte môžete si to zapiť vodou, každé sústo môžete zapíjať vodou, ale len perlivou. Nie jemne perlivou, len moc perlivou a toto je moc perlivá voda. To je strašné a tieto oriešky sú ešte hnusnejšie, takže ja by som sa do toho asi pustil a potom vám ten čas ukážem. 3, 2, 1, štart.
Takže mne sa tento challenge nevydaril, lebo to je strašne štipové, ja som slúzil. Mne to ostalo 5 orieškov. Čas mám minútu 29 sekúnd 46 stotina. Fúham. Ešte dojem týchto 5, aby to bol spravodlivé, aby som sa dojedol. Ale no sa mi to nepodarilo. Ale dobre. Dobre. Ja si myslím, že mne sa to vôbec nepodarilo, pretože to je strašne šipkové súzil. Čas mám teda, ešte raz opakujem, minútu 29 sekúnd a 46 stotín. A vyzývam, ako som hovoril, všetkých youtuberov československých a ja neviem, no tak sa majte a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.